to, že chce s ním vykradnúť hrobku, ktorú stráži oživená múmia. Úplne taký normálny námet, kde máme možnosť vidieť tohto pána. Toto je ďalší vynikajúci film, ktorý sa volá Giant Claw, o takom veľkom lietajúcom vtákovi, niečo medzi King Kongom a Raťafakom Plachtom, s tým, že tu sa dostávam tej architektúre, pretože, aby to malo nejakú spojitosť, tak tento lietací obor, ktorý je rýchlejší než zvuk, tak ničí domy a robí všetkým ľuďom zle. A je to teda výnimočný titul. Hlavný herec, ktorý v ňom hral, musel odísť zadným východom, keď bola premiéra toho filmu. Toto je Santa Claus Conquers the Martians. To je neuveriteľný film o tom, jak Marťania unesú Santa Clausa, aby im spravil Vianoce na Marse pre ich deti. Výborná vec, je to jeden z najhorších filmov vôbec ever, aký existuje. A je tam dokonca ešte aj gramatická chyba v úvodných titulkoch, čo je neskutočné. Toto sa volá Sting of Death. Je to film, ktorý porušuje všetky pravidlá, nechtiac, viac menej. A je to o takom pánovi, ktorý je oblečený v takej zvláštnej kombinéze a vyzerá ako veľká medúza, s tým, že má na hlave taký sáčok, cez ktorým sa mu strašne zle dýcha, ale robí prakticky celkom slušne všetkým zle. Toto je film, ktorý sa volá, že Syn Godzilla. To je taká malá Godzilla, ktorá je na takom jednom ostrove a kde sa bije s inými príšerami Frankensteinovými monštrami. Čiže tento film sa volá, že Syn Godzilla versus Frankensteinové monštrum. Toto je neuveriteľný film, jeden z top titulov dnešného večera z mojej strany. Volá sa Smrteľná posteľ, ktorá nežerie. A je to veľmi príbehovo chápe, odohráva sa to nejakých troch, iba kapitola, raňajky, obed, večera, raňajky. S tým, že vidíme tam skupinu ľudí, ktorá si sadne na posteľ, ktorá nemá nič iné, alebo len ich zožrať, poprípade ukusnúť určité časti končatín. Toto je Blood Freak, vynikajúci titul tiež o chlapíkovi, ktorý sa naštve na drogovú komunitu v jednom malom mestečku a dá zjesť moriaka jednému pánovi, ktorý tie drogy predáva a toho zmení na moriaka s tým, že sa mu zmení iba tvár, pretože rozpočtovo nedovolilo, aby ten rozpočet nebol možný. Čiže on s tou tvárou robí neuveriteľné veci. Toto keď vidíte, tak neviem, čo vás napadne, ale tento film sa volá, že The Things with Two Heads, čiže vec s dvomi hlavami a je to o rasistovi, ktorého vidíte napravo, ktorý zomiera, je veľmi bohatý a nechá si svoju hlavu prišiť k inému telu, ktoré je zdravé. Bohužiaľ v tom momente je po rúdzi iba černo, ktorý je v celé smrti. Blakula. Afroamerická Drakula. Poznáte ten titul? To je neuveriteľná vec. To je proste film, ktorý vznikol len preto, aby proste mali Afroameričania svoju verziu Drakuly, s tým, že ide o afrického princa, ktorý sa ocitne 400 rokov po smrti v New Yorku alebo v Los Angeles a začne tam robiť zle. Môj obľúbený titul. Hlboké hrdlo. Hlboké hrdlo je prvý porno titul, ktorý je o tejto slečne, ktorú tu vidíte, Linda sa volá. A táto slečna zistí, že má taký zdravotný problém, pretože má klitoris v ústach. Čo samozrejme vyžaduje istý druh stimulácie. Tento film rozšíril orálny sex na celom svete. David Hasselhoff napravo so svetelným mečom, jeden z jeho prvých titulov, volá sa to Star Crash. Neuveriteľná bizarnosť, taliansky film, kde máte možnosť vidieť Davida Hasselhoffa ako princa, ktorý je unesený a iná posádka sa ho snaží zachrániť. Moc sa jej to nedarí, ale viac menej ho na konci zachráni a David Hasselhoff je šťastný. Suckling, toto je nebezpečný film. Film o dievčati, ktoré si nechá urobiť potrat v jednom nevestinci s tým, že nikdy nesplachujte nič do záchoda. Ono sa to prebralo, zmutovalo a začalo to vraždiť pupočnou šňúrou. Neuveriteľne, každý, koho si pamätá, že to spôsobil, tak pupočnou šňúrou proste dá dole. Výborné. Killer Condom, nemecký titul, ktorý sa stal veľmi slávny. Toto je vlastne kondom spredu a je to fantastický film o istom komisárovi, ktorý vyšetruje bizarné ukusnutia penisov. Dokonca je tam jeden musím ísť ďalej. Jack Frost. Toto je zase o vrahovi, ktorý sa premiestní do snehuliaka. A toto je akurát sexuálna scéna, kedy si dá dole nos a viete asi, kam si ho dá. A táto dáma prežíva veľmi slastné orgazmy. A Big Man Japan. Toto je film jedného muža, kde vlastne od kamery až po režiu, strih a hlavnú úlohu robil všetko. Je to film o veľmi bizarných príšerách v Tokiu. Toto je jedna taká, ktorá má miesto penisu oko. A to oko hádže všade možné a potom si ho tak pritiahne, ako keď stlačíte vysávač, aby sa vám vrátil kábel. Neuveriteľné. A Birdemic Shock and Terror. Toto je vlastne voľná variácia na
Hitchcockových vtákov, až na to, že sa zmenilo na orly a supy. Ako vidíte, je to graficky vynikajúco správené ako celý film. Režisér z tej dobe sa stal jedným z najhorších na svete v roku 2010. Je to z roku 2010 ten film. Shark Opus. Eric Roberts v hlavnej úlohe, bratca Julie Roberts. Je to film o kombinácii žraloka a chobotnice, ktorá vlastne tá kombinácia vznikla vedeckým experimentom na vojenské účely, ale vymkne sa spod kontroly, ako to už tak chodí. A začne robiť zle na jednej krásnej pláži. Toto je môj momentálne najobľúbenejší titul, vlastne to, že Super Shark. To, čo vidíte naľavo, to je robot, ktorý sa boxuje s tým žralokom. To je Super Shark, ktorý už vlastne, keď máte pocit, že vás nedorazil vo vode, tak on za vami vybehne ešte na pláž a tam vás dorazí. A vlastne on vie chodiť a rovnako vie chodiť ten robot. A otázka, že prečo ho s ním bojuje